Boh sa nám dáva spoznať v maličkom dieťati v betlehemských jasliach. Napriek tomu, že Boh sa nám dáva spoznať, zostáva pre nás stále tajomstvom. Pretože, ako to už aj svätý Augustín pochopil, keď sa snažil vo svojom diele zadefinovať Najsvetejšiu Trojicu, že Boh vo svojom tajomstve pr ďaleko presahuje ľudský rozum. Keďže uh, v podobe malého chlapčeka mu ho upozornil, že ľahšie preleje more do jamky, ako Augustín pochopí tajomstvo Najsvetejšej Trojice. Božia veľkosť, Božie tajomstvo ďaleko presahuje možnosti nášho poznania a nášho rozumu. Napriek tomu vieme, a patri to základným pravdám kresťanskej viery, že je jeden jediný Boh a v jednom Bohu sú tri osoby, Otec, Syn a Duch Svetý. Toto je základ našej viery, toto už učíme aj malé deti, ktoré sa pripravujú na prvé sveté príjmanie. Aj keď je to samozrejme také ťažké vysvetliť a pre nich na pochopenie. Aj pre dospelého je to asi problém pochopiť. A práve preto som sa aj v decembri rozhodol tak otestovať deti, ktoré sa pripravujú na prvé sveté príjmanie, tretiačikov, že ako vlastne túto tému majú zvládnutú. Som pre nich pripravil taký test, kde boli teda otázky z takých základných práv A aby som im to, to uľahčil, tak vždy tam mali, ako v každom teste to býva, tri možné správne, teda tri možné odpovede, z ktorých jedna je správna a tu mali vybrať. Ako to dopadlo? 11 detí písalo tento test na otázku, koľko je bohov mali tri možnosti, jeden, dvaja alebo traja. Tak siedmi zakruškovali, že je jeden Boh a štyria zakruškovali, že sú traja. Čiže už tu vidíme, že v tejto základnej veci trošičku ich máta práve to, že, teda, že sú tri osoby, syn a Duch svetý. Ďalšia otázka týkajúca sa Svetej trojice. Ako voláme tri božské osoby jedným menom? Tu som im dal niekoľko možností tiež. Najsvetejšia trojica, alebo Sveta rodina, alebo Spoločenstvo svetých. Takže jeden zakruškoval odpoveď Sveta rodina, piati Spoločenstvo svetých a piati Najsvetejšia trojica. Takže vidíme, že tiež trošičku s tým majú problémy. A potom ďalšia otázka za tým, ktorej už trošku mohla naznačiť aj správnu odpoveď predošlej otázky. Kto tvorí Najsvetejšiu trojicu? Tak túto správna odpoveď prevažovala a šiesti napísali, že otec syn a duch Svetý. Štyria sa nechali nachytať Jozef, Mária a Ježiš a jeden zakruškoval možnosť, že Najsvetejšiu trojicu tvoria... Otec, matka a syn. No a potom ďalšie otázky sa týkali osoby Ježiša Krista. Kto je Ježiš Kristus? Tam som im dal tri možnosti. Aj keď v každej možnosti je zrnko možno pravdy alebo správne, ale podstatné bolo to, že jedna z týchto možností je tak správna, ktorú majú vybrať. Prvá možnosť bola, že je to dobrý človek, ktorý ľuďom pomáhal až kým ho zlí ľudia nezabili. Tak väčšina zakrúškovala šiesti túto odpoveď. Štyria zakruškovali správnu odpoveď, že je to druhá božská osoba, Boží syn, ktorý sa stal človekom. A jeden zakrúškoval, že, je, že to bol liečiteľ a kúzelník, ktorý robil zázraky a uzdravoval chorých. Ďalšia otázka, kto je otcom Ježiša Krista? tak mali tri možnosti. Svetý Jozef, král Dávid alebo Boh Otec. Šiesti označili ako Otca Pána Ježíša Svetého Jozefa a piati Boha Otca. Ďalšie otázky, alebo teda ešte ďalšia otázka, ktorá je zaujímavá, sa týkala Ducha svätého. Kto je Duch Svetý? Mali tri možnosti, že je to druhá božská osoba, alebo že je to aniel, ktorého Boh poslal k apoštolom, alebo že je to tretia božská osoba. Takže traja zakruškovali, že je to druhá božská osoba, kým štyria, že je to tretia božská osoba. A štyria ducha svetého označili ako aniela, ktorého Boh poslal k apoštolom. Takže vidíme, že téma Najsvetejšej trojice je pre tieto deti 9 ročné, náročná, ale teda e, môžu sa tie správne odpovede naučiť, ale asi veľmi tomu rozumieť nebudú. Určite tá teda tajomstvo Najsvetejšej Trojice a aký je teda tý, ten vzťah e, troch božských osôb medzi sebou, že tvoria jedného jediného Boha. Jedna rovná sa tri je pre nás také ťažko pochopiteľné, ale teda príjmame to ako pravdu viery, tajomstvo do božieho vnútorného života, ktoré nám Boh odhalil práve vďaka svojmu synovi Ježišovi Kristovi, ktorý prišiel medzi nás. A tohto tajomstva Najsvetejšej trojice sa týka aj ďalšia zmena, ktorá nastala v rímskom Misali v novom vydaní, kde prišlo k úprave záveru modlitie, ktoré majú tzv. Trojič trojičnú frázu na konci čiže jedná sa hlavne o kolektu, čiže doteraz v Slovenčine označovanú ako modlitbu dňa, ktorá končí skrze Krista nášho pána, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým po všetky veky vekov. Takže už tam nebude, že ktorý žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým, ale v jednote Ducha Svetého aký je v tom rozdiel v jednote s Duchom Svetým alebo v jednote Ducha Svetého. Podobne aj na konci eucharistickej modlitby pred uh, obradom príjmania, pred modlitbou očenáš je trojičná doxológia skrze Krista s Kristom a v Kristovi. Máš ty Bože oče všemohúci v jednote s Duchom Svetým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov a po novom bude Máš ty, Bože Otče, všemohúci v jednote Ducha svätého všetko úctu a slavu po všetky veky vekov. Čiže tu bol zmenený v Slovenčine 7. pád na 2. Je to súlade s latinským textom, kde je Quitecum vivit et regnat in unitate spiritu sancti Deus per omnia secula seculorum. Podobne je to aj v Taliančine, E vive re, nel unità dello spirito santo per tuti i secoli dei secoli. Tiež aj v češtine je uh, v jednote ducha svatého. Takže túto, takže, ten siedmi pad použitý doteraz v Slovenčine asi naozaj nebol správny. Aj keď trošičku to tak nás vyvoláva dojem, že tak by to malo predsa v Slovenčine byť, veď jednotu tvorí niekto s niekým. Hej? Čiže je tam ten siedmy pád, hej? že niekto s niekým tvorí jednotu. Ale používame výraz jednota aj v druhom páde. Napríklad jednota národa. Alebo jednota nejakého stavu. Napríklad jednota koho, čoho, učiteľov. Čiže e, slovo jednota v druhom páde sa využíva vo vyjadrení spoločenstva, nejakého spoločenstva v jeho vnútornej jednote. Kým 7. pád sa používa pri vyjadrení jednoty rôznych subjektov. Niekto s niekým vytvára jednotu. Ale je jednota v niekom vnútri, a teda to je, vtedy používame ten druhý pád, jednota koho, čoho. Jednota národa jednota spoločenstva a teda v tejto súvislosti jednota Ducha Svetého. Môže to byť trošku také zvláštne, ale ono to je asi teologicky správne. Pretože práve aj je to tajomstvo Najsvetejšej Trojice, o ktorom hovoríme, tak sa snažili mnohí múdri ľudia vysvetliť. Nie som nejaký odborník teológ, a určite by som teda nevedel citovať takého a takého filozofa kresťanského alebo teológa. Ale pamätám si, čo nám o vlastne teda Najsvetejšej Trojici hovoril na prednáška z dogmatiky e, profesor Krapka, jezuita, ktorý nás učil. A možno, že práve ten jeho taký jednoduchý e, výklad je lepší ako štúdium nejakých veľkých traktátov. Pater Krapka nám sa snažil tak ako študentom približiť práve tak na pochopenie ten vnútorný život Najsvetejšej Trojice takým spôsobom, že teda Boh v troch osobách je od väčnosti. Ale pôvodcom všetkého je Boh Otec. Z Neho všetko vychádza. Z Neho vychádza Syn aj Duch Svetý. A akým spôsobom tak nám to približil na takom obraze, Predstavte si, že niekto stojí pred zrkadlom a pozerá sa do toho zrkadla. V tom zrkadle vidí seba samého. Vidí tam ale nie seba skutočne, ale vidí tam svoj obraz. A toto on prirovnal, že takto Boh plodí od väčšnosti svojho syna. On vlastne ako keby hladí na svoj obraz a tento obraz sa zosobňuje do jeho syna. Pán Ježiš povedal pri poslednej večeri Apoštolom, kto vidí mňa, vidí otca. Čiže on je obrazom otca. Ale tento obraz nevznikol niekedy v čase. Ale ten obraz je takisto väčší, ako je väčšina jeho predloha. Keď niekto stojí od väčnosti pred zrkadlom, tak aj jeho obraz v tom zrkadle je od väčšnosti. Samozrejme, pán Boh nestojí pred nejakým zrkadlom, ale teda on od tým, že hladí na seba samého tak plodí e, ako osobu svoj obraz svojho syna. Možno také pre pochopenie, ako môže byť obraz osobou, sú niektoré také rozprávkové filmy, ktoré práve z takéto tématiky vychádzajú. Uh. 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 Ty si kto, dievčatko? Tvoj zrkadlový odraz. Ty si ozaj môj odraz? Áno. <laughs> A ahoj. Ahoj, Frído. Ja som tvoj odraz. Sem tady. K tvým službám. Samozrejme, takéto prirovnanie k rozprávkovým postavám musíme brať trošku s rezervou, ale aspoň trošku nám to približí, čo to vlastne znamená, keď obraz sa stáva samostatnou osobou. Ježiš Kristus je teda obraz Boha Otca, ale je samostatnou osobou, ale dokonale zjednotenou s Otcom nerobia nič jeden bez druhého. Čo robí jeden, robí aj druhý. Ale ako je to s Duchom Svetým? Kto je ten Duch Svetý? Duch Svetý je vlastne osoba, ktorá, ktorá vzniká z toho osobného vzťahu medzi otcom a synom. Čiže zase Pater Krapka to vysvetlil tak, že Boh, otec miluje svojho syna a si miluje otca, a tento vzťah ich vzájomnej lásky sa zosobňuje do tretej osoby, ktorá je Duch Svetý. Takže Duch Svetý je tým zosobnením tej lásky medzi otcom a synom. A teraz už prichádzame k tej latinskej terminológii, ktorá znie in unitate spiritus sancti. Čiže vzťah otca a syna, je v jednote, nie oni dvaja s niekým tretím, s Duchom Svetým, ale oni dvaja sú v jednote toho Ducha Svetého. Duch Svetý je ten, ktorý ich nejako spája v tej láske. Čiže keby nebolo Ducha Svetého, tak oni dvaja nie sú spojení. To takto nemôžeme brať, pretože od väčšnosti sú Boh, Otec, Syn a Duch Svetý. Čiže tak, ako syn je od väčnosti, pretože Boh otec ho plodí od väčnosti, tak aj to spoločenstvo medzi nimi, ktoré je zosobnené v duchu svetom, je od väčnosti. Čiže nie je to, že keby nebol ducha svetého, tak otec asi nie sú spojení, lebo tam nemôžeme ich oddelovať od seba. Ani ducha svetého od otca a syna, ani otca a syna navzájom. Je medzi nimi táto vnútorná jednota. Len tak pre zaujímavosť, ešte ako študent som čítal jednu správu, v ktorej sa uvádzalo o tom, ako sa stretli teológovia, pravoslávni a katolícki, aby vyriešili jeden vieroučný spor. Ten sa týka vyznania viery. Totiž, keď vzniklo Nicejsko-Caryhradské vyznanie viery, to je to dlhšie, verím v jedného Boha, tak tam nastal problém medzi textom v gréčtine a latinčine. Toto vyznanie viery, ktoré vzniklo, alebo teda bolo zostavené na koncile v Carihrade Konštantinopole v roku 381, tak tam bolo v pôvodnom texte, ktorý zostavili v gréčtine, o duchu svetom, duch svety, ktorý vychádza z otca, jemu sa zároveň vzdáva tá istá pokona a sláva ako otcovi a synovi. Alebo tam, že Duch svetý, ktorý vychádza z otca. Keď to prekladali do latinčiny a potom tento latinský text priniesli z tohto koncilu v Konštantinopole do Ríma pápežovi, tak pápež tento text schválil v latinčine, ale v tom latinskom preklade tam bolo pridané slovičko filioque, čiže ktorý vychádza z otca i syna. Filius je syn, pripona kve je spojka a, čiže, alebo i. Čiže filio kve znamená i syna. Čiže pridali tam ducha svetého, ktorý vychádza z otca i syna. Vtedy, na konci 4. storočia, tento rozdiel nikto neriešil. V grečtine používali význanie viery s tým, že tam bolo duch svetý vychádza z otca. V latinčine vychádza z otca i syna. Až keď potom neskôr nastali vážne na spory, ktoré neboli až tak možno teologické, ako skôr možno nejaké politické medzi Východom a Západom, tak sa vytiehol aj ako vieroučný spor práve tento spor o filiokve. Východní kresťania začali označovať západných kresťanov, že sú bludári, pretože teda majú nesprávne význanie viery. Z toho vzniklo aj potom to označenie ortodoxná církev, čiže v slovenčine to hovoríme ako pravoslávna, ale doslovne to znamená pravoverná verná církev. DOXA je totiž aj sláva, ale aj a, viera, vernosť. Je. Takže, takže ortodoxná malo označiť, že oni sú tí, ktorí sú tej pravej viery a tí na západe tí sú blúdari, lebo teda majú zlé vyznanie viery. No a teda ako som spomenul keď som ako študent čítal článok o tom, ako sa stretli teológovia pravoslávni a katolícky, aby teda nejako sa pozreli práve na tento spor, tak prišli k takej zaujímavej zhode. Toto stretnutie sa udialo na nejakom ostrove v Stredozemnom mori. Nie som si teraz už úplne istý, bolo to dávno, keď som to čítal, či to bolo na Krete alebo na Cypre, neviem presne. Ale zaujímavé bolo to, že teda Okrem teda iných vieroučných otázok, ktoré tam riešili a kde si navzájom vysvetľovali svoje pohľady, tak sa dotkli aj tohto jedného z hlavných sporov medzi katolíkmi a pravoslávnymi, a to je vlastne tento spor o Filiokve. A dohodli sa na tom, že nebudú si navzájom vysvetľovať svoje stanoviská, ale vytvoria dve skupiny. V jednej skupine budú katolícky teológovia a v druhej budú pravoslávni teológovia. A katolícky teológovia sa pokúsia spolu napísať také vysvetlenie, čo oni rozumejú po tým, že Duch Svety vychádza z Otca i Syna. A pravoslávni zasa napíšu, čo oni rozumejú po tým, že Duch svätý vychádza z Otca. Ale jedný aj druhý teda to vysvetlenie vzhľadom na Najsvetejšiu Trojicu. Takže pracovali tieto dve skupiny samostatne a keď to mali vypracované, tak sa stretli a navzájom si tie svoje vysvetlenia prečítali. A zistili, že v podstate to rozumejú rovnako. Čiže nie je to spor vieroučný, ale je to vlastne len rozdiel v nejakej definícii, v nejakých a, a, pojmoch, ktoré ale pre toho, kto chápe vieru správne, tak to nevyvoláva žiaden problém. Takže toľko na vysvetlenie práve aj toho vzťahu Najsvetejšej Trojice. A aj keď je možno do začiatku pri tej zmene textu v misáli, či už pri tých modlitbách, kolektách, alebo pri trojičnej doxológii na konci eucharistickej modlitby, nám to zo začiatku bude trošku trhať uši, hej, že, teda, že tam budeme počuť nie v jednote s Duchom Svetým, ale v jednote Ducha Svetého. Je to tak správne a myslím, že veľmi rýchlo si na to zvykneme. V súvislosti s tou e, trojičnou doxológiou na konci eucharistickej modlitby som sa stretol ešte s jednou pripomienkou. Jeden kniaz povedal, prečo aj túto neupravili. Totiž e, tamto v slovenčine to skrze Krista s Kristom a v Kristovi nie je podľa latinského textu. V latinčine je per ipsum et cum ipso et in ipso est tibido patri potenti in unitate spiritus sancti omnis honor et gloria per omnia secula seculorum. Amen. Čiže skrze Neho s ním a v ňom. Nie skrze Krista s Kristom a v Kristovi. Ono to skrze Neho s ním a v ňom, Uh, je vlastne uh, pokračovaním toho, čo je v tej predošlej modlitbe. Aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho syna Ježiša Krista. A na toto sa dá nadviazať skrze neho s ním a v ňom. Takto to majú napríklad aj češi, že takto to preložili. V Slovenčine to máme preložené skrze Krista s Kristom a v Kristovi. A prečo teda pri tejto zmene uh, textov v novom mysali, nevrátili sa k tomu pôvodnému latinskému? Myslím, že je to tak dobré. Nebolo to ich vymysel, že tam dali to skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Je to tak aj v talianskom texte. A aj taliani to takto zachovali aj v novom vydaní misála, ktorý vyšiel v roku 2020, čiže o rok skôr ako tento náš. A prečo, prečo je to tak dobré? Pretože eucharistické modlitby, ktoré máme v misáli, naozaj všetky sú formulované tak, že tá modlitba končí odkazom na Ježiša Krista. A teda na neho môže potom nadvezovať táto doxológia skrze neho s ním a v ňom. Ale okrem eucharistických modlitiev, ktoré máme v misáli, existujú aj ďalšie. V raj celkovo je asi 20 eucharistických modlitieb, z ktorých teda 4 sú tie základné, ktoré sme už mali aj doteraz v misáli A teraz už sú v tom misáli pridané aj ďalšie eucharistické modlitby ako dodatkové, ale je ich celkovo ešte viac. Na Slovensku poznáme aj eucharistické modlitby pre omše za účasti detí, ktoré vyšli v takejto knižke. No a tu práve sú tri eucharistické modlitby, ktoré ale nekončia tým, že by tam bolo to odvolanie na Ježiša Krista. Čiže napríklad v tej druhej eucharistickej modlitbe za účasti detí je Svetý Otče, nám no všetkým svojim deťom pomôž prísť k Tebe, aby sme sa väčne radovali v tvojom kráľovstve s preblahoslavenou pannou Máriou, Matkou Božou i našou Matkou, a budeme ti so všetkými Ježišovými priateľmi neprestane spievať na slávu a chválu. Na to je tam zvolanie, ktoré môže byť nemusí. Nech sme jedno srdce a jedna duša na tvoju slávu, pane. A potom nasleduje doxológia Skrze Krista s Kristom a v Kristovi. Keby tam bolo skrze neho s ním a v ňom, tak to nedáva zmysel. A podobne je to aj v prvej, aj v tretej eucharistickej modlitbe za účasti detí. Čiže keby boli v slovenskom preklade zmenili toto skrze Krista a skrze Neho, tak by tieto eucharistické modlitby nedávali zmysel a bolo by to potom také divné. Buď by sa tu používalo naďalej skrze Krista, ale potom by tam bola tá nejednota s ostatnými eucharistickými modlitbami, alebo keby sa to v rámci jednoty aj toto zmenilo, tak bude to nelogické. Napadlo mi, že... Ale ako je to potom v latinskom texte týchto detských kanonov? Na internete sa mi podarilo nájsť na jednej polskej stránke aj teda práve túto eucharistickú modlitbu v latinčine a pozeral som, ako je to tam. Tam je to zakončenie. Omnes amici Jezu Christi, Domini Nostri, laudis canticum tibi sine fine cantabunt. A všetci odpovedia, alebo teda môžu odpovedať, unum corpus, unum spiritus, sint ad gloriam tuam domine. A na to ide práve teda tá per ipsum et cum ipso et in ipso. Čiže skrenie za neho s ním a v ňom. Takže na prvý pohľad sa môže zdať, že, teda, že je tam práve e, tá zvláštnosť, že to nenadvezuje. Avšak keď v slovenskom preklade toho detského kánonu je s Ježišovými priateľmi, a tak v latinčine omnes amici Jezu Christi domini Čiže všetci priatelia Ježiša Krista, nášho pána. Čiže nie je tam Ježišovými priateľmi, nie je priatelia, je to, čo je tam a, a, dôležité v tom texte, ale Ježiš Kristus. Hej, čiže všetci priatelia Ježiša Krista, nášho pána. A na tom nadvezuje skrze s ním a v ňom. Čiže ak by sa v Slovenčine zmenilo skrze neho s ním a v ňom, tak potom by sa musel prepracovať aj ten slovenský text toho detského kánonu. Ináč samotné rubriky tohto detského kánonu, ktoré hovoria o tom, ako ho prekladať do iných jazykov z latinčiny, práve hovoria o tom, že nie je nutné ho prekladať doslovne, ale treba ho prekladať tak, aby to bolo zrozumiteľné tým, ktorým je to určené a deťom. Vyhnúť sa pri tom infantilite, ale aby to bolo zrozumiteľné. Zvlášť teda sa vyhnúť nejakým uh, latinským frázam, ktoré pri doslovnom preklade strácajú zmysel alebo sa stávajú takými nejakými uh, ťažko uh, vyjadriteľnými v súčasných živých jazykoch. Takže nie je zlý teda ten preklad, ktorý máme v tej detskej, teda detskom kanone v Omši za účasti detí, aj keď teda možno to nie, nie je podľa tých kritérií, ktoré sa teraz stanovili pri preklade nového rímskeho mysala, ale práve pre tieto detské kanony je tam vyslovene napísané, že sa prekladatelia nemajú držať doslovného prekladu, ale majú ísť tou cestou zrozumiteľnosti a priateľnosti toho textu pre poslucháčov. Takže toľko na dnes k tajomstvu najsotiejšej trojice, ako to máme vyjadrené v modlitbách Nového rímskeho mysala. V novom roku vám všetkým prajem Božie požehnanie, pomoc aj v tých ťažkých situáciách, ktoré ľudstvo v dnešnej dobe zažíva, ale práve takú tú radosť. Radosť, ktorú nám dáva Boh s tým, že máme účasť na spoločenstve Jeho lásky. Že vlastne aj my vstúpime do toho spoločenstva Ducha Svetého, spoločenstva s Otcom i Synom, Duchu Svetom. A teda, aby je toto spoločenstvo lásky, do ktorého sme pozvaní, sme vedeli potom ďalej sprostredkovať aj ľuďom okolo nás.